Pracovný týždeň sa blíži ku koncu, ponúkame ešte krátke správy. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič dnes navštívil domácnosť Lončarových v Belegiši a spoločnosť mu robili rezortný pokrajinský tajomník Čedomír Božič a predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Cieľom návštevy bolo zhodnotiť situáciu v teréne a porozprávať sa s poľnohospodárskymi výrobcami o aktuálnej situácii a o tom, ako môžu úrady pomôcť, aby bola situácia v tejto oblasti ešte lepšia. Niektoré z možností pomoci sú napríklad finančné stimuly a početné súťaže na podporu poľnohospodárom. Domáci Nikola a Marko Lončarovci, ktorí sa zaoberajú pestovaním zeleniny vonku aj vo fóliovníkoch na rozlohe takmer pol hektára a zaoberajú sa aj chovom hydiny a ošípaných, povedali, že pre rozvoj svojho gazdovstva vo veľkej miere využili finančné dotácie, najmä z pokrajinských fondov. Podľa slov predsedu obce Stará Pazova George Radinoviča, obec každoročne vyčleňuje nemalé prostriedky na poľnohospodárstvo, snažiac sa tak pomôcť menším chovateľom a výrobcom a aj teraz je otvorený konkurs pre 200 menších gazdovstiev, ktoré môžu získať od 50 000 do 150 000 dinárov. Na stretnutí bolo prítomných ešte okolo 20 prevažne mladých poľnohospodárov z Belegiša a okolia. Inštitút pre pásmo a cestu zorganizoval konferenciu s názvom Udržateľnosť spoločnej budúcnosti. Účastníci sa zhodli, že budúcnosť Srbska a regióna treba budovať na vzájomnej podpore a spolupráci a za pomoci najväčších ekonomík sveta, akou je Čína. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič poukázal predovšetkým na význam rozvoja infraštruktúry, keďže cesty a trate spájajú tak ľudí, ako aj hospodárstvo. Podčiarkol, že v Srbsku je aktuálnych takmer 100 000 stavenísk a na realizácii početných projektov sa podieľajú tisícky domácich aj zahraničných pracovníkov. Dnes nadobudlo platnosť rozhodnutie vlády o udelení peňažnej pomoci pri kúpe prvej nehnuteľnosti mladým manželským párom s deťmi. V rámci opatrení zameraných na zvýšenie natality v Srbsku tieto dvojice majú právo na finančnú podporu štátu v hodnote 20 000 eur. Určuje to zákon, ktorý vláde navrhlo Ministerstvo starostlivosti o rodinu a demografiu a zúčastnilo sa aj pri príprave pravidiel o podmienkach a spôsobe realizovania práva na túto pomoc. Podľa údajov z Inštitútu pre verejné zdravie Srbska v období od 9. do 17. februára bolo v celej krajine nakazených koronavírusom 3200 detí vo veku 6 až 18 rokov. Takáto situácia je podľa členov tímu pre sledovanie a koordinovanie protipandemických opatrení v školách vhodná na realizovanie bezprostrednej výučby, takže žiaci všetkých základných a stredných škôl sa v pondelok vrátia do školských lavíc a vyučovať sa bude riadne podľa bežného scenára. Lekári zároveň opakovane poukazujú na význam dodržiavania protipandemických opatrení s dôrazom na hygienu, očkovanie ako najdôležitejší spôsob boja proti vírusu. Veľvyslanec Slovenska v Srbsku Fedor Rosocha včera v Novom Sade v Silvare otvoril výstavu skla pod názvom Nezabudnime, ktorej autorom je Ján Zoričák zo Slovenska. Je to jeden z najúctievanejších slovenských umelcov, nositeľ početných významných cien. Jeho diela sa nachádzajú v umeleckých zbierkach po celom svete. Veľvyslanec Rosocha vyjadril poctu, že má príležitosť otvoriť výstavu takéhoto známeho umelca a spomenul, že Organizácia spojených národov vyhlásila rok 2020 ako Medzinárodný rok skla. Výstava je súčasťou projektu Nový sad, Európske hlavné mesto kultúry a otvorená bude do 3. marca. Aj napriek častým výzvam, počet dobrovoľných darcov krvi je počas pandémie koronavírusu drasticky nižší. Pacienti v nemocniciach musia čakať na operácie kvôli nedostatku zásob krvi. Momentálne je najpotrebnejšia krvná skupina 0 a B, preto sa apeluje na všetkých dospelých zdravých občanov, aby darovali krv. Tí, ktorí sa dali zaočkovať proti koronavírusu, môžu bez problémov krv darovať, takže očkovanie nie je prekážkou. Po jasnom víťazstve našich volejbalistiek na domácom teréne nad družstvom Kleku hráčky Staropazovskej jednoty odohrajú ďalší zápas dnes a pôjde o susedské derby v Indii. Susedky volejbalistky Indie sa nachádzajú momentálne na 7. mieste v tabuľke a Staropazovčanky sú suveréne prvé. Zápas sa dnes bude hrať v športovom centre v Indii o 20. hodine.
Po čestnej prehre na domácom ihrisku, keď basketbalisti Dunaja Staré Bánovce prehrali s družstvom z Nového Pazara, naši hráči odohrajú ďalší zápas zajtra proti Kolubare, a to v rámci 24. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Dunaj v tejto sezóne zvíťazil nad súpermi 8-krát a Kolubara 7-krát. Zajtrajší zápas bude pre Dunaj veľmi dôležitý, pretože vďaka prípadnej výhre sa môžu dostať z nebezpečnej zóny na rebríčku vyššie. Zápas sa bude hrať v hale Park v Starej Pazove o 18. hodine. Aké počasie môžeme očakávať počas následujúcich dní? V sobotu polooblačno, slnka viac do obeda, ďalej počas dňa už len oblačno, na teplomery hodnoty od 4 do 14 stupňov a slabý vietor, ktorý po obede zosilne, bude mať premenlivý smer. V nedeľu výrazne chladnejšie, len od 1 do 8 stupňov, bude oblačno a okolo obeda meteorológovia ohlasujú krátkotrvajúci dážď. Vietor slabý s premenlivým smerom. A ešte pohľad do kalendára s menami. Dnes oslavuje meniny Jaromír, zajtra Zuzana a v nedeľu Všemil a Lívia. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.